Tento rok je vegetácia a celé dianie v prírode posunuté možno i o mesiac dopredu, takže predpokladám, že i srnčia ruja bude v tomto roku už v mesiaci júl, taktiež žatva bude pravdepodobne v skorších termínoch, ako sme zvyknutí, a tie srniská budú predstavovať vhodný priestor na to, aby srnčia zver tu mohla tie svoje rujné hrádky nejakým spôsobom predviesť. Z tohto dôvodu dovolte, aby som vám predstavil ďalšiu z vábničiek zo série Foxline. Tentokrát je to vábnička na srnčiu zver. Je v takomto praktickom púzdre, ktoré zabezpečí, aby sa vám vábnička nepoškodila a hlavne, aby sa tam nedostal prach alebo iné nečistoty. Vábnička je pomerne malá, ale veľmi spratná, dá sa nosiť len v ústach, ak potrebujete obsluhovať ďalekohľad alebo pušku. A ak si zvuk dlaňami namodulujeme, tak podľa mňa spĺňa všetky kritériá na to, aby to bola vábnička, ktorou vieme úspešne privábiť srnca počas ruje. Vydáva ten požadovaný zvuk píja, ktorý je teda zvuk rujnej srny. Dá sa táto vábnička rozšrobovať. Sú tu takéto, je tu teda kovový jazyček a dve také objímky, ktorými vieme mierne tú výšku toho hlasu prispôsobiť tomu, čo práve potrebujeme, teda či to je mladá alebo stará srna. A samozrejme je veľmi dôležité, aby som dlaňami ten zvuk moduloval a tlmil, aj vzhľadom na poveternostné podmienky, či potrebujem, aby ten hlas bol počuť ďalej, alebo je bezvetrie a ten hlas sa teda šíri bez nejakých problémov, bez toho, aby som otváraním dlane tú intenzitu nejako zvýšil. Podľa môjho názoru táto vábnička vám môže pomôcť veľmi dobre k tomu, aby ste srnca oboznali a prípadne, ak je výradový, tak ho aj ulovili. Takže nová vábnička zo série Foxline Srnčia zver vrelo všetkým doporučujem. Trošku si to treba nacvičiť a myslím, že tohtoročná sezóna bude pre vás úspešná. Túto vábničku si samozrejme viete objednať na internetovom obchode www.lowtech.sk.